Návrat Žilinčanov medzi elitu si proti bratislavskej Karlovke prišla pozrieť vypredaná hala a tá po láhodných akciách šalela. Super, veď prišli ľudia, tešia sa z toho, že je toto náspäť. No a Žilinčania sa hneď na úvod postarali o uletený zápas kola. V posledných 5 sekundách vyhrávali obod, vraj netrafil a z protiútoku Hlivák smrťacou trojkou rozhodol o víťazstve Karlovky 81-79. Koniec. Človek to nevie tomu uveriť, ale ide sa ďalej. Zdá sa, že futbal a hokej budú mať v Žiline silného konkurenta v boji o diváka.